Ahojte, veľakrát sa ma niekto pýta, aké knihy čítam, alebo akú knihu by som odporúčal čítať. Mimochodom na našom webe www.bedifferent.sk v menu v sekcii Inšpiruj sa sú knihy, ktoré som čítal, ktoré sa mi pozdávali a ešte aj filmy. Ale v tomto videu ukážem takých 5 kníh, ktoré sú podľa mňa úplne super, ktoré mne pomohli na takom začiatku mojej životnej cesty, ako to rád nazývam, a ktoré môžu pomôcť niekomu z vás. Ako prvú z takých kníh som čítal Alchymistu od Paula Coelha, kde vlastne uvidíš príbeh alebo takú cestu Santiaga, ktorý chcel vedieť, ako vynájsť zlato alebo vyrobiť zlato, ale celý čas vlastne hľadal niečo, čo mal predtým pod nohami. Takže celkom to niekedy môže tak odraziť tvoju aktuálnu životnú skúsenosť, hlavne keď sa tá kniha náhodne pritrafi do tvojho života a zistíš, že celý čas hľadáš a máš to pri nohách. A ešte taká krásna veta z knihy, neviem či ju poviem presne, ale že celý vesmír sa spojí, keď niečo skutočne chceš, aby si to dosiahol. Ako takú druhú knihu som čítal Robina Sharmu, Mních, ktorý predal svoje Ferrari. Kniha má aj také voľné pokračovania, ešte dvojka je Tajné listy od mnicha, ktorý predal svoje Ferrari, a trojku už neviem, nepamätám si názov, ale dvojka ma bavila viac než táto jednotka. A ide o to, že bolo poukázané v tejto knihe o tom, človek, ktorý to zažil, sa volal Julian, bol právnik, veľmi sa hnal za kariérou, až jedného dňa dostal infarkt. Zamyslel sa nad svojím životom, že vlastne vôbec nebol šťastný, hnal sa iba za peniazmi, rozpadla sa mu rodina. Potom predal celý svoj majetok, išiel cestovať za sivanskými mníchmi a tak sa pomenil, zistil nejaký iný pohľad na svet a potom sa vrátil do toho mesta, kde žil, a ďalej to zdieľal s ostatnými ľuďmi. Výborná kniha. Ako tretiu, čo mi veľmi pomohla, som čítal od Dana Milmana Cestu pokojného bojovníka. Knihy majú tiež pokračovanie, ešte je Návrat pokojného bojovníka, potom si môžeš prečítať aj Sokrates a také. Návrat pokojného bojovníka ma bavil viacej asi ako toto, taký zaujímavejšie. Ale ide o to, že je to skôr aj taká autobiografia, autor Dan Milman tam aj vystupuje, a ide o to, že začal sa tak prebudzať životu a objavil svojho učiteľa, alebo určite objavil jeho, Sokrata, ktorý mu vlastne ukázal, že aký je zahltený svojou mysľou, svojimi myšlienkami, ako nehľadí na to, čo je teraz, a neváži si menšie veci. Takže také výborné aj do dnešného sveta. Dan tam opisuje, ako sa ponáral do svojej mysle a rozmýšľal nad svojim myslením, a že to bola činnosť skutočne sebedeštruktívna. Ako štvrtá kniha, úplne výborná, je táto, volá sa Sila od Rhondy Byrne. Neviem, či je to aj autorka Secretu, filmu a knihy, nie som si istý, ale je to taká výborne a stručne napísaná kniha o našej sile myšlenok a toho, aká je láska, teda pocity lásky, podstatné v našom živote. A je to taká super predpríprava ďalšej knihy, ktorú teraz ukážem, a je tam aj veľa citátov z rôznych osobností, ktoré úplne pasujú do témy. Sú tam aj nakreslené stupnice pocitov, to ako ktorá vibruje, hej, čiže keď sme veľmi smutní, máme depresie, tak máme nejaké zlé pocity, zlé vibrácie, priťahujeme si zlé veci do života s nejakým dlhším časovým horizontom, a potom sú tam opísané aj to, aké šťastie podstatné a tak. A posledná kniha, ktorú teraz čítam vlastne druhýkrát, možno už tretí, nie druhý, veľa mi dala do života, volá sa Zdravie, hojnosť a zákon príťažlivosti od manželov Esther a Jerry Hicks. Esther je vlastne žena, taký médium, cez ktoré rozpráva nejaká nehmotná bytosť, ktorá sa volá Abraham, ich viacej to sú, je to Abrahamové učenie. Ak chceš vedieť o zákone príťažlivosti, o tom, ako si všetko priťahujeme do svojho života, aké sú podstatné naše pocity, aké je podstatné naše myslenie, aké je podstatné to, na čo sa zameriavame, pardon, a ako už je dobré. A ako myslíme, tak táto kniha je úplne úžasná najviac. Na YouTube majú aj nejakú audioknihu, dve som našiel, ale iné nie tuto, a je tam aj veľa prednášok v angličtine. Takže to sú knihy, ktoré sa podľa mňa veľmi oplatia. Aspoň jednu z nich si prečítať, človeku rozšíria trošku obzory, a ak ťa zaujíma také nie úplne klasický život,
tak trošku inak pozera na veci, že nič nie je náhoda, všetko sa deje pre niečo, že je to tu fantastické, zaujímavé, tak naozaj odporúčam niečo z týchto kníh. Najviac mi dala zatiaľ táto, ale to ťažko povedať, pretože všetko, čo prečítaš, ti niečo dá. Všetko, na čím sa zamyslíš, ti niečo dá. A nemôžem povedať, že táto kniha mi dala viac ako ostatné, keď možno by som sa k nej nedostal, keby si neprečítal tie knihy predtým. Ja ti ďakujem za pozornosť. Ak sa ti videá páčia, hoď palec hore, podpor kanál odberom videí, urobíš mi veľkú radosť. A do komentára mi napíšte, alebo napíš knihy, ktoré dali veľa tebe a ktoré by si odporúčil zase niekomu inému alebo aj mne. A kľudne aj, keď tam niekto niečo napíše, tak mu odpíš, pretože my sme tu ako jeden celok. My si máme pomáhať navzájom všetci. Takže chcem, aby sme všetci spolu rástli, vyvíjali sa a pomáhali si. Ďakujem, vidíme sa pri ďalšom videu.